V Topolčanoch sa oslavovalo, seniori si našli čas a nenechali si ujsť predvianočné posedenie v Dome kultúry. V rámci neho pre nich mesto pripravilo zaujímavý podvečer v podobe seniorských Vianoc. O skvelú zábavu sa postaralo hudobné zoskupenie David Band, tanečný klub Carmen a hladné žalúdky zasítila výborná kapustnica. Dnes sa stretávame na tradičných seniorských Vianociach. Pre seniorov chystáme v priebehu roka niekoľko akcií a niekoľko aktivít, ale Vianoce teda sú završením roka, tak stretávame sa aj pri príležitosti Vianoc. Ozdobili sme tu také štedré stoly, bude kapustnica, takže pripomenieme si trošičku v takom veľkom kruhu pri takom veľkom stole tie Vianoce. Takže keď máte nadbytok, nestávajte veľký plod, ale urobte si veľký stôl alebo zaobstarajte si veľký stôl, tak my sme taký veľký stôl dnes zaobstarali, aby sa tu s nami mohlo štedro navečerať viac ako 400 dôchodcov, takže ja sa veľmi teším, že prijali naše pozvanie, že sa medzi nás dnes večer prišli a že naozaj sa tu spoločne môžeme zabaviť a že sme za to aj vďační. Ako by to bolo včera, keď sme minulý rok práve na tomto mieste spolu s našimi seniormi oslávili seniorské Vianoce a ten život beží tak rýchlo, že naozaj Vianoce sú aj o stíšení, o stretávaní, o rozprávaní sa. A ja som veľmi rád, že plná sála svedčí o tom, že prijali naše pozvanie, že sa tu cítia dobre a aj na úvod tohto podujatia aj všade v éteri teraz znie pieseň z filmu Či Jožišky pre Popelku, kde je jeden krásny text a krásna replika Kráľovství spadne, když schází v ňom láska. Ja si myslím, že aj pre nás je toto naše mesto také malé kráľovstvo a spolu s pani primátorkou aj so všetkými kolegami sa snažíme, aby v ňom naozaj bola láska a máme úctu k seniorom nielen počas Vianoc, ale snažíme sa počas celého roku aj v rámci všetkých generácií, že naozaj v Topolčanoch je čo robiť a prajem všetkým ľuďom dobrej vôle, príjemné prežitie Vianočných sviatkov a všetko dobré v roku 2024.
dobre to na úrovni, je to, no, sme spokojní. Na tomto podujatí sa mi veľmi páči, je tu hodne dosť na to všetko. Ľudí prišli v veľkej spokojnosti, pani primátorka to zariadila dobre, môžeme ju pochváliť, je šikovná, veľmi dobrá. Ľudia sa bavia, je tu všetko, dostali sme kapustnicu. Zatiaľ sa mi to páči, takže som tu s mojimi ľuďmi z klubu seniorov číslo 2 na zimnom štadióne. Začiatok bol taký trošku ako taký podozrivý, ale už ma to prešlo, keď tu mám kapustnicu aj moje kolegynky. Takže sa mi to páči, je to pekne pripravené. A čo povedať, no šťastné Vianoce, že sme sa dožili a teda takéto zvyky nech pani primátorka nech stále navrhuje a dodržiava. Tak pre mňa, pozerám sa na všetkých, je to jak dedinská zábava, väčší, menší, šikovnejší. My sme prišli z Veľkých Biedzian, z klubu dôchodcov a velice je to krásne, všetko pekne, krásne, seniorské Vianoce. Ďakujeme mestu Topolčany, aj vedeniu, je to výborné, aj tým, čo obsluhujú, i šumné dievčence a chlapci, výborné, krásne. Ďakujeme. Zatiaľ je tu vynikajúce, ale vždy, keď máme takéto oslavy, vždy je vynikajúce, takže sa bavíme. Viete, jak starí ľudia, no. Ja si myslím, že sme veľmi milo prekvapení, či už s programom, alebo s prichystaným kultúrnym domom a určite je tu všetko, myslím, pre nás, aby sme boli spokojní, aby sme sa tu zvyšli, porozprávali a prajeme tiež aj ostatným, ktorým nemali túto možnosť prísť medzi nás, šťastné a veselé svátky a veľa zdravia a šťastia v novom roku. Všetko dobré. Vianoce sa slávia stovky rokov. Všetci vieme, že v minulosti boli úplne iné ako dnes. Niektoré veci však aj pred stáročiami fungovali rovnako. Čo bolo iné a čo sa zmenilo? Tak nebolo toľko možností. Boli slabé platy. Aj ľudia boli chudobnejšie, ale mali viac lásky bolo. Mali sa sused od suseda dať, čo požičal, vrátil. A teraz sa uzavrie za dvere a každý je samostatný. Boli krásne Vianoce, aj keď boli také chudobnejšie, lebo bolo aj viacej detí. No dneska sú bohatšie, ale tak rodina stále drží u nás pokope. Pred 65 rokmi, no to si nepamätám, ale pred 60 rokmi si pamätám. To boli Vianoce zimné, zasnežené. Bohužiaľ, no dneska toho snehu nemáme, ale boli krásne tí koledy a tí zvyky, no to krása. Chvála Pánu Bohu, že sa to obnovuje aj teraz v tej dobe. Viete, kedysi sa takýchto veľkých možnostiach neboli
sa Vianoce neoslavovali. Väčšinou sa oslavovali doma v rodinných krúhoch a tak. A ako deti sme sa veľmi radi tešili na darčeky, na stromček a na to všetko, čo Vianoce prinášajú. No dneska sme starší, dneska sa tešíme na vnúčence, na deti, že nás navštívia, že nás nenechajú samých. No a také očakávanie od Vianoc je každý rok. Ďakujem pekne. V Topolčanoch sa nachádza niekoľko denných centier, v ktorých sa seniori stretávajú a rozvíjajú denné aktivity. V uplynulom roku začalo mesto aj s novinkou, ktorou sú masáže pre seniorov, ktoré poskytuje v spolupráci so Strednou zdravotníckou školou svätého Vincenta de Paul v Topolčanoch. Tie sa konajú v jednom z takýchto denných centier. Čo sa týka seniorov, tak tým, že podporujeme naozaj denné centra, podporujeme v nich aktivity, tak snažíme sa pre seniorov zaobstarať vždy nejaký výlet alebo niečo, po čom mi možno srdce prahne. Oh yeah.